Prvým rozkvitajúcim stromom je breza, ktorá je zároveň symbolom vesny, pohanskej bohyne jary. Vesna sídlila v zimných mesiacoch na vrcholkoch hôr a schádzala až v februári. Prinášala radosť, teplo, zeleň a zaháňala morenu, bohyňu zimy. Tie tradície, ktoré sa spájajú s jarou, pre mňa symbolizujú kvitnúce kvietky, zlatý dážď, ktorý nám nikdy nesmie chýbať, napríklad na Veľkú noc, na ktorej vešiame potom veľkonočné vajíčka, kraslica a tak ďalej. A samozrejme je to aj napríklad s tým, že sa rodia mláďatka, rodia sa jahniatka, kozičky, psíci, mačičky. A myslím, že tá jar je takou predzvesťou niečoho takého nového. Toto ročné obdobie nie je typické len pohanskými zvykmi. Kresťania vtedy slávia najväčšie sviatky. Sviatky jary sa mi spájajú s ukrižovaním a zmŕtvychvstaním Ježiša Krista, ako s Veľkou nocou, ktorých podstata je vlastne v trojdni veľkonočnom, od zeleného štvrtku až po veľkonočnú nedeľu. Ja som určite presvedčený, že takéto tradície, čo boli na dedinách, že sa zachovajú aj naďalej, aj vďaka tomu, že budú sa o to zaujímať takí mladí ľudia, ako ste zrovna vy. Napriek tomu, že ľudia si jar spájajú s rôznymi zvyklosťami, v prírode ju spoznáme na prvý pohľad. Rozkvitnuté kvety, spev vtákov a všade prítomná zeleň. Z rajeckých teplíc pre Salesianský magazín Katarína Gáborová.